Ahojte zlatička, vítam vás pri mojom novom videu. Dnes to bude o nákupoch, konkrétne o nákupoch z AliExpressu. Ja viem, že nielen ja, ale aj množstvo z vás si objednáva rôzne veci z AliExpressu a už ste sa ma aj na to pýtali, že čo z AliExpressu odporúčam a tak, takže vám to všetko zhrniem v tomto jednom videu. Poďme na to. Budú to produkty, čo sa týka väčšinou dekoratívnej kozmetiky alebo nejaké pomôcky na líčenie, takže nebudem rozprávať o nejakých šatách alebo krytoch na mobily alebo neviem čo všetkom, jednoducho bude sa to týkať beauty sféry. Ako prvé si beriem napríklad rúže. Tak, čo sa týka rúžov, na AliExpresse ich nájdete podľa mňa celkom dosť, celkom kvalitných. Ja som vyskúšala takéto matné rúže značky Focallure. To je inak značka, ktorá má normálne aj svoj vlastný e-shop, jednoducho nie je to nejaký totálne že čínsky vymysel a tie produkty sú naozaj kvalitné. Takže ako prvé z tejto značky, pretože ešte tu niečo od nej budem mať, vám ukážem tieto rúže. Mám z nich tieto tri matné a k tomu ešte aj tieto tri metalické. Oni majú v ponuke množstvo odtieňov, ja mám zatiaľ iba tieto, som s nimi veľmi spokojná, k líčeniam sú úplne perfektné, ale ak idete niekam, že nepotrebujete, aby mal ten rúž nejakú fantastickú výdrž, tak určite aj na bežné nosenie sú veľmi fajn. Majú úplne brutálnu pigmentáciu, na to, že je to z AliExpressu, to proste ja úplne žasnem, sú fakt dobré. Teraz mám napríklad na perách rúž značky Golden Rose, čo je celkom akože aj svetovo uznávaná značka, by som povedala. A výdrž má porovnateľnú ako tieto rúže, takže to asi hovorí same za seba. Inak nevýhoda týchto rúžov je, že niektoré odtiene sa potom v strede pier dosť tak drolia, ale naozaj, ak ich chcete použiť iba k líčeniu, alebo len keď niekam idete, že fakt nepotrebujete, aby vám rúž dlho vydržal, tak sú fajn. No a keď už som bola pri tejto značke Focallure, alebo ako sa to vyslovuje, neviem, tak by som vám rada predstavila ďalší produkt, ktorý je super od tejto značky a to sú takéto pigmenty. V takýchto milých krabičkách, ja ich mám asi 8 alebo koľko, tu vám takto ukážem 4. Sú úplne brutálne, fantastické, majú totálne nádhernú pigmentáciu. To je niečo úžasné. Ja som skúšala pigmenty aj rôznych iných značiek, čo sú fakt, že drahšie. Ja neviem, napríklad s NYXom to môžem porovnať. Tak, tieto pigmenty, mne sa s nimi jednoduchšie pracuje, majú krajšie odtiene, jednoducho sa mi páčia viac ako tie NYXové. Akože sorry NYX, ale ja som si tieto pigmenty nenormálne obľúbila naozaj. Tá pigmentácia je úplne šialená, to je proste nádherné niečo. No, pokúsila som sa vám ich aj swatchnúť, aby ste videli, aké nádherné sú. Neviem, či to tam bude dobre vidno, ale tá pigmentácia je fakt úžasná. Ja budem z tých swatchov teraz, to bude trvať ešte asi týždeň, takže strašne dúfam, že tam bude aspoň niečo vidno na tom videu. No, poďme ďalej. Ja vám teraz ukážem dve takéto smiešné paletky, s ktorými som ja začínala. Boli to jedny z mojich prvých paletiek, keď som sa začínala líčiť. Obidve sú, tuším, značky Popfil, ak sa nemýlim. Táto jedna je takáto farebnejšia a tá druhá je takáto krásna nude s rôznymi hnedými odtieňmi. Obidve tieto paletky sú fakt veľmi dobré. Úplne super sa s nimi pracuje, tie tiene sú pre začiatočníkov úplne fantastické. Tieto sú až prekvapivo dobre pigmentované, fakt, na niečo takéto smiešné, čo ešte aj dosť divne vonia. Teda skôr smrdí. Je to fakt úplne brutálne, aj jedno, aj druhé. Rozhodne odporúčam, neoľutujete, ak s líčením iba začínate, alebo proste ak líčite iba seba a ste nenáročné, čo sa týka tieňov, tak určite vyskúšajte takéto jednoduché paletky za pár centov z AliExpressu, lebo to fakt stojí za to. Tu som skúsila nasvočovať tie tiene, dúfam, že to bude vidno, lebo sú fakt nádherne pigmentované, sú také jemne metalické všetky. No, ale poďme teraz na vyšší kaliber. Mám tu takúto nádhernú Beauty Glazed paletu.
Táto značka je inak tiež úplne brutálna a rozhodne vám ju odporúčam. Oni majú strašne veľa dobrých paliet, čo viem od kamošiek. To nie len glitrové ako je táto, ale aj normálne s tieňmi a tá pigmentácia je úplne božská, takže rozhodne sa pozrite na túto značku Beauty Glazed. Ale poďme k tejto palete. Vnútri vyzerá asi takto. Sú tam nádherné glitre, také povtláčané. Oni sú také na dotyk také tvrdšie. Takže sa s nimi pracuje možno trochu zložitejšie a treba ich prstom ťahať po viečku, aby sa tam naozaj dobre zapracovali. Ale inak, ak sa s tým naučíte pracovať, tak je to úplne perfektné. Ja to používam veľmi často a som s tým strašne spokojná, takže rozhodne odporúčam aj túto vecičku. A fakt si pozrite aj iné veci od tejto značky Beauty Glazed. Podľa mňa oni majú, hádam, všetky palety úplne úžasné. Tu sú opäť na ukážku nejaké swatche z tejto paletky. Tie glitre sú fakt božské. Inak, aby som nezapudla, tak pri práci s týmito glitrami pod nej podľa mňa netreba nejaký podklad, nejaký glitter primer a ono to drží aj bez toho. Prejdeme na kategóriu myhalnice. Čo sa týka umelých rias, ja v poslednom čase si objednávam už iba z AliExpressu výlučne, pretože na AliExpresse nájdete fakt riasy, ktoré sú až príliš podobné rôznym drahým značkám. Nebudem rozhodne menovať, ktorým a aké, ale jednoducho na Ali nájdete fakt fantastické riasy. Či už chcete výraznejšie, alebo nejaké jednoduchšie, také jemné. Nájdete tam fakt čokoľvek, čo sa rias týka. A je ich tam strašne veľa, ktoré majú veľmi veľa pozitívnych hodnotení a sú tam aj fotky, takže vo feedbackoch nemusíte sa vôbec obávať, že by ste šliapli vedľa. Ja odporúčam tieto. Sú také jednoduché, jemnučké, ja ich mám aj teraz na očiach, používam ich bežne a kupujem si ich stále dookola. Toto sú už staré, takže tieto si nevšímajte. Nové teraz doma ešte nemám, lebo na ne čakám. Ale rozhodne idem skúšať aj iné riasy z AliExpressu, pretože sa to fakt oplatí. Oni stoja pár centov a sú úplne brutálne. Poďme na štetce. Čo sa týka štetcov, rada by som vám predstavila dve značky štetcov, s ktorými som nesmierne spokojná a sú fakt podľa mňa na profesionálnej úrovni. Prvou je značka Maange, sa to píše. Tie štetce vyzerajú napríklad takto. Tento mám špinavý, to si nevšímajte. Sú úplne fantastické, ja ich milujem. Tieto dva štetce používam na kontúrovanie tváre a na púder úplne najčastejšie zo všetkých, ktoré mám. Takže to je fakt čo povedať. Tie štetinky sú úplne jemnolinké, úžasné, to je na dotyk proste niečo božské. No a potom tu mám takéto štetce, tieto sú na oči, na tieňovanie, blendovanie, všetko možné. Je to značka MSQ, netuším ako sa to číta. Tieto štetce mám overené, používam ich už niekoľko mesiacov a sú úplne fantastické. Taktiež majú úplne jemnolinké štetinky, tie štetce sa vôbec neničia, tie spoje držia, štetinky nevypadávajú, jednoducho sú úplne dokonalé. Sú to inak syntetické štetce, takisto ako aj tieto Maange. Určite na 100% vám ich odporúčam. To je taktiež kvalita, ktorá by sa dala podľa mňa porovnať s oveľa drahšími značkami a nie ako tieto štetce stoja fakt pár centov. Tieto som inak mala v takej sade, kde ich bolo viac, boli tam aj rôzne štetce na korektor a všelijaké iné, ale tie používam menej. Tieto dva sú úplne dokonalé, ale myslím, že oni sa dajú kúpiť aj samostatne. No a tieto MSQ, to bola tiež taká väčšia sada štetcov výlučne na oči, ale taktiež majú k dispozícii aj rôzne iné štetce, rozhodne si tam vyberiete. Ja mám túto sadu kúpenú už dvakrát, pretože sa mi fakt osvedčili a používam ich každodenne, pri každom líčení, aj keď líčim niekoho iného. A dokonca mi aj zákazníčky chvália, že tie štetinky sú úplne jemnučké, že keď im tým proste prechádzam po očiach, tak sú úplne v 7. nebi. Inak táto MSQ značka má v tej sade napríklad takýto výborný skosený štetec, ktorý je úplne fantastický na obočie. Ale nájdete tam aj kopec iných štetcov. Dobre, tak poďme k tým pomôckam na líčenie. Ako prvý by som vám rada ukázala tento zázrak. Keď to takto držím v tej krabičke, tak pochybujem, že väčšina z vás vie, čo to je.
Keď to otvorím, vyzerá to asi takto. Je tam niečo také ako keby špongiovité a je to na čistenie štecov. Takýmto jednoduchým spôsobom si tam očistíte štetec od nejakého tieňa a môžete s ním pracovať ďalej. Je to vynikajúca praktická záležitosť, dajú sa k tomu dokúpiť aj náhradné náplne. Ja mám tuto momentálne 3. Fakt to používam pravidelne a je to úplne super vec. Odporúčam. Predtým som zvykla štece šúchať vlastne iba o nejaký uteračík a odkedy mám toto, tak uteračíky mám väčšinou čisté, pretože používam výlučne toto. Je to fakt úžasné. Určite to vyskúšajte. Potom z ďalších takých pomôcok na líčenie tu mám napríklad takéto niečo. Keď to takto vyťahnem, tak možno to už niektoré aj poznáte. Je to takáto záležitosť. Tuto vzadu je to takéto na odlepenie. Je to taký ako keby leukoplást alebo niečo také. Je to takého zvláštneho látkového materiálu. Mne napríklad to vôbec nedráždi pokožku, keď si to nalepím, takže ja som s týmto veľmi spokojná. Tie, ktoré inak neviete, tak takto sa to priloží a podľa toho si určite vlastne hranicu, kde vám budú končiť tiene. Ale niektoré z vás to vôbec nepoužívajú, ja viem, že niektoré sa nerady líčite tak, že máte tam taký ten prudký odsek, ale mne toto pomáha napríklad aj na linku. Keď si neviem dobre nakresliť linku, že mám nejaký deň, že mám trasľavú ruku, tak si tam dám toto a podľa toho si nakreslím linku. Je to fakt super vec, veľmi praktická. Ja si to inak zvyknem takto prestrihnúť na polovicu, že keď nechcem, aby som to mala takto do takého jemného oblúka, tak využijem vlastne tú rovnú časť odstrihnutú a tu si takto priložím. Je to úplne super praktická vec. No a potom tu mám takéto aplikátory. Toto sú aplikátory na špirálu a toto na, keď s tým aplikujete rúž alebo lesk alebo niečo. Obidve tieto veci sú úplne super, využijú to najmä baby, ktoré líčia aj iné ženy. Rozhodne to odporúčam, pretože je to super praktické, sú to vlastne jednorazové aplikátory, ktoré keď použijete, tak ich jednoducho iba vyhodíte. Je to najhygienickejšie, čo môžete urobiť pri líčení vašich zákazníčiek. Jednoducho, toto je super a ja odkedy to poznám, tak je to pre mňa must-have kúsok v mojom vizažistickom kufríku, keď niekoho idem líčiť. Takže toto určite odporúčam, je to super vec. No a ešte nesmiem zabudnúť spomenúť organizéry, ktoré mám z AliExpressu, pretože tie sú tiež úplne brutálne. Mám tu takýto zaujímavý, ten je na vatové tampóny a vatové tyčinky, je to super, dá sa to aj takto oddeliť. Veľmi jednoducho sa s tým manipuluje, na vrchu sa to takto otvára týmto viečkom. Super vec, úplne brutálna, milujem to. A potom tu mám ešte tento organizér na rúže, tiež z AliExpressu. Ako vidíte, rúžov sa tam vojde celkom dosť. Podľa mňa je to praktické a určite vám úplne stačí takýto organizér. Nemusíte si kupovať nejaké totálne predražené, ktoré sú kvalitou veľmi podobné tým z AliExpressu podľa mňa, pretože ja sama mám aj drahšie organizéry a teda nejaký brutálne veľký rozdiel medzi tým nie je, ak mám pravdu povedať, takže asi tak. Organizéry určite odporúčam. Ešte dodatočne natáčam toto video, pretože ma napadlo, že ešte mám takéto výborné linky, taktiež z AliExpressu. Ich značka je, tuším sa volajú nejak Handayan alebo niečo také. Sú krásne pigmentované, na výber majú super veľa odtieňov, určite si z nich vyberiete, ja som s nimi veľmi spokojná a rozhodne ich odporúčam. Plus tuto snáď to nejak vidno, aspoň trochu, sú opäť nejaké svoče. Určite som na niečo zabudla, však ako by to bolo, keby som nezabudla, ale ak sa mi to nakopí, tak vám to opäť zhrniem do ďalšieho videa. A na dnes je to asi všetko, myslím, že som spomenula všetko, čo som chcela. Tieto produkty všetky naozaj rozhodne odporúčam, ja ich mám všetky odskúšané sama na sebe a nemala som z ničoho z toho nejaké alergické reakcie ani nič podobné, takže toho sa rozhodne nemusíte báť, ak ste ešte nenakupovali takéto veci z AliExpressu. Inak čo sa týka napríklad make-upov, korektorov a takýchto vecí a nejakých akože skincare, neviem, primerov alebo
rôznych krémov na pleť, tak to by som asi neskúšala, neviem, či by som sa odvážila. Ale takéto, podľa mňa celkom neškodné veci sú úplne super a fakt stojí za toto vyskúšať. Stojí to pár centov a ak sa vám to nebude páčiť, tak to proste vyhodíte a nebudete ľutovať tie peniaze, za ktoré ste to kúpili. Takže asi toľko k tomuto videu. Ďakujem vám, že ste si toto video pozreli, verím, že sa vám páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte mi nejaký like, koment, odber a tak ďalej. Budem veľmi vďačná. Čo sa týka týchto produktov, ak máte nejaké iné overené veci z AliExpressu, čo sa týka kozmetiky, tak určite mi dajte vedieť, napíšte mi to buď do komentárov alebo na Instagrame. Budem veľmi rada a rada oskúšam opäť nejaké ďalšie veci, pretože toto, čo som vám dnes ukázala, je naozaj super. Takže skúšajte a dajte mi vedieť, keď vyskúšate niečo z toho. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa opäť pri nejakom ďalšom videu. Takže pa!